Tak? Okay. Hey. You ready? Yes. This is Richard trying to fire a musket. Take 5. Ale je zručný. Takto, že na prvýkrát vôbec sa toho ako... Ešte nestrieľal z takýchto zbraní, hej? Nie, nestrieľa. On žil v tej dobe, to už je jasné. On to naštudoval na internet. Huh, Richard, what's going on? No ako potiešiť chlapa, že? Bože, a to na to museli z Kanady prísť, aby sme si to my No Slovenci veď, všimli. ale aj my, starší páni, sa tešíme z toho takto po tých akciách, keď chodíme. Okay, and now it's gonna fire. Holy moly! And there is a smoke. That's good. Yes. That is good. No Dobre. a ešte, Anička, aj ty si vystrelil. Joj, nie. Ale čo z toho No, no, no. pištola si môžeš? Is that good? Áno. Yeah.